Čau čau lidi, takže dneska sa tu vidíme pri ďalšom videi. Toto video je vlastne výherca konkurzu je 3 otázniky, ako vidíte na mojej ploche a ja by som chcel tiež zistiť, že kto bude so mnou teda natáčať. Takže ja som si pripravil, to si otvoríme internet a vidíme 5 sú tu, ktorí chcú byť so mnou. Tak ja som si všetkých už pripravil na papieriky a teraz ich vylosujem. Zavrám si oči a vylosoval som, takže vylosovaný je Garibald SVK, tento. A takže teším sa, keď budeme natáčať. Dúfam, že máš dobrý mikrák a dúfam, že si dal u mňa odber. Idem sa kúknúť ešte na to. Odbery. A takto. Dúfam, že môžu mňa odber. Tak. Prepačte, mne internet trochu niekedy laguje. Takže a ja mám pomalý internet, takže to je veľmi hrozné. Už sa otvor. A tí, ktorí ste neboli vybraní, nezdávajte to. Bude aj ďalší konkurs, takže hľadáme ďalších a ďalších ľudí, takže vy môžete byť tiež. Tak to nezdávajte. A naďalej ma pozerajte, by som poprosil a možno to ide, tak tam odberám. Kde je jedno šárky. Áno, tohoto je, si sa mi zdá, že on. No. Áno, počkajte. Nie, neviem. Takže ja sa ešte opýtam na Skype, či má u mňa odber. Tak ak nemá, tak idem vylosať ďalšieho. A ďalší je. Počkajte zase, kto tam všetko bol. Som zabudol. Kto tam všetko je. Ja, jasné. Teraz vyhľadím toho Garibala. Dobre, takže ďalší je Sklovy. Áno, Sklovy. Takže tenhle. Dúfam, že máš na odbere. Ak tak, keby nemal, tak si ďalší. Dobre, takže výherca tohto konkurzu je Garibald, takže po prípade možno aj ten Sklovy. Takže toto by bolo všetko pre toto video a ďakujem, že ste to kúkli. Tak čaute.